Naša SK doména už dosiahla 450 tisíc domén a to znamená veľa dobrého obsahu, veľa dobrých služieb vo virtuálnom Slovensku. Financie nám veľmi pomôžu rozšíriť náš program koordinátorov digitálnych kompetencií. Jednoznačne je to pre nás veľmi dôležitý nástroj na to, aby boli školy viac digitálne gramotné. My sa z Múdry neustále rozrastáme o nové a nové projekty a to isté sa stalo aj tento rok, kedy sme teda založili vzdelávacie a vysvetľujúce médium pre mladých ľudí z Múdry G. A vďaka financiám z fondu SK NIK budeme môcť všetok tento obsah ešte viac rozvíjať počas nasledujúceho roka. Vďaka fondu by sme chceli rozvinúť sociálnu službu v meste Levice. Ako organizácia poskytujeme prevádzkovanie azylového domu v Leviciach a vidíme tam naozaj potrebu takejto informatizácie v tomto smere. Takže financie z fondu SK NIK v našom projekte Crosswall nám pomôžu vybudovať ďalší typ prototypu a aplikovať do praxe podľa všetkého v meste Bratislava. Touch and Speech sa dlhodobo zaoberáme problematikou sprístupňovania mobilných telefónov nevidiacim a slabozrakým a momentálne sa venujeme téme, ako cez mobilné telefóny lepšie sprístupniť nevidiacim aj prostredie hromadnej dopravy, pripraviť špecifické mapy, ktoré navigujú nevidiaci na zastávky MHD alebo vlakové stanice. Vďaka tejto podpore môžeme zrealizovať úplne nový projekt, ktorý sa skladá z dvoch videokurzov, ktoré sú zamerané na trochu náročnejšie vysvetlenie, že čo to vlastne je domáca inteligentná domácnosť, čo to znamená dať si nejaké prvky inteligentnej domácnosti domov, teda ako to bezpečne nakonfigurovať a používať, čo je teda téma, ktorá podľa nás absentuje zatiaľ na školách. Tieto financie nám pomôžu v tom, že tým pádom, že patríme tiež medzi školy, ktoré nemajú vlastného učiteľa informatiky, ktorý by bol kvalifikovaný, tak my získame takého koordinátora, odborníka, ktorý bude koordinovať aj naše aktivity. Aktuálne nám pomôžu v rozšírení 4. kapitoly hry Oko alebo objav kompetencie online, kde vlastne vybudujeme nový rast cestník v rámci danej kapitoly a teda hráči si budú môcť zvoliť vekovú kategóriu, o ktorej sa odvíjajú následne simulácie v danom bezpečnom prostredí tej hry. My tu máme všeličo, je toho tu veľa, ale málo kto o tom vie a to je tá škoda. Rôzne projekty o sebe nevedia, rôzne aplikácie, rôzne inštitúcie o sebe nevedia, mali by to ľahšie, nemuseli by možno vyvíjať svoje vlastné a je dobré ako keby spájať ich všetkých.